Pekný hokejový podvečer všetkým hokejovým fanúšikom a divákom TV Tip Sport. V 13. kole na Liptov zavítali hokejisti Nových Zámkov. Obdržálek stále pri puku, obdržálek na osiko získa, snaží sa dostať do predbránkového priestoru. Vynikajúca prihrávka, ale Valega opäť kúrali. Valega, vynikajúci Jurikov teč. Sledujme, ako to bude pokračovať. Urban opäť úspešný na vazovaní. Hovorková dielovka bez prípravy. Vynikajúci teč pred bránkovom priestore. A Engstrand prvýkrát kapituluje. Liptáci využívajú presilovú hru. Veľmi dôležitý moment a výborný vstup domácich do tohto stretnutia. Uvidíme, či teda Hovorka bude strelcom toho gólu, alebo sa Urban ešte ventele. Kríška, výmena s Hovorkom, ďalšia strela, respektíve strieľaná prihrávka na obdržálka, veľmi nepríjemné momenty. Domáci niečo vymyslieť, situácia podobná ako pri predchádzajúcom gole, teraz Hovorka opäť páli, vynikajúci Engstrand ľavým betónom, prihrávka na Krišku, ventele, Hovorka, ďalšia delovka, teraz pohľadila len pravú bočnú sieť. Litovského Mikuláša Farley zaviezol. Šelík asi pýtal, na druhej strane vynikajúca prihrávka, teraz tam bol trošku zmetok pred domácim brankárom vo švrdom. Zachytil pásmo, sledujeme Šišku, Šišková nepríjemná strela, ešte sa Šiška snaží ten puk vydolovať. Opäť tam bola ďalšia strela v podaní Jacksona. Šiška sa obzerá, hľadá svojich spoluhráčov, Šišková prihrávka, vynikajúci teč a ešte krajší zákrok vo švrdu. Šiškové nahodenie na zadný mantinel. Chybička prichádza. Farley a je tu opäť. Ďalšia strela spred bránkového priestoru a kto iný ako Šiška vyrovnáva skore tohto duelu. Teraz domáci trošku zaspali v priestore za vlastnou bránou. Bola tam výborná práca Farleyho a pozrime sa teraz, ako tam vyvíjať protiútok, Jurikové priťuknutie. Jurik si tam snažil ešte prikopnúť ten puk Korčulov do lepšej pozície. Len tak, že Klempa stihol vykorčulovať z pásma a nebol z toho postavenie mimo hry. Opäť Zámčania zavreli domáci, Knižkové nahodenie, ďalší nepríjemný teč. A je z toho gól, takže Zámčania otáčajú vývoj tohto duelu. Nepríjemné nahodenie a Chris Lonkov tam stál ako posledný pred domácim brankárom vo švrdom a pozeráme sa na jeho radosť. Teraz to budeme mať možnosť vidieť. Až gól platí, je to tak a Nové Zámky otáčajú vývoj tohto duelu. Lenčík na Valengut, chyba, ktorá znamená Lonkovou samostatný nájazd a exkluzívne zakončenie, tak teraz si môžu domáci spytovať svedomie a konkrétne Kamil Valenga, ktorý svojím zaváhaním poslal Chrisa Lonkova do samostatného nájazdu. No a hráč jeho kvality nemal problém rutinérsky zakončiť. Hovorka, obdržálek! Tak toto bola ideálna výmena na opačnej strane. Vyjazde svojho spoluhráča, nakoniec to bolo zakončenie, Rainy. Nepríjemný teč, tesne pred brankárom vo švrdom. Bull na modrej, ďalší nepríjemný strelecký pokus, teraz fantasticky po Vargovej rane. Kriška tam má Hovorku, ktorý nabral rýchlosť, v tejto chvíli sa k nemu dostáva puk, Hovorkové nastrelenie smerom na Krišku. Sledujme, čo teraz vymyslia vo vlastnom oslabení, vo švrda musel opäť zasahovať. Situácia teraz ale na opačnej strane, veľmi dobrý defenzívny zákrok. Brány Zámčanov a v tejto chvíli je už Varga späť na lade, ale prichádza mimoriadne dôležitý kontaktný gól. Juraj Jurík sa teší v tomto klbku a zda najviac. A práve on bol tým hráčom, ktorý sa tam natlačil úplne do brankoviska, dokázal ten puk pretlačiť až za chrbát brankára. A sledujme Hovorku, Hovorka sa dostal k puku, zakončenie
A je vyrovnané. Marek Hovorka, hrdina týchto momentov, rutinérsky zakončil a vyrovnáva na Liptove na 3-3. Naozaj famózne zakončenie. Dokázal si potiahnuť ten puk na backhand a prestrelil Engstranda aj po druhýkrát v dnešnom stretnutí. Pozrime sa, v akej ťažkej pozícii dokázal zakončiť. Veľmi pekná zadovka na Farleyho. Farley má priestor. Tesne minul ľavú žrtku. Ešte Voliak nedokázal ten puk posunúť mimo. Ventele pýta si na opačnej strane Kríška. Veľmi dobrá strela a výborný zákrok brankára Engstranda. Kríška stále manévruje s pukom na hokejke, obdržal, ak sa už obzerá, kde je postavený Hovorka. Kríška, veľmi dobrá prihrávka, strela Hovorku, tak ako sme očakávali, ale skončila len na fyzický súboj. Čuvilov sa dostáva do zakončenia, zbytočne teraz možno obchádzal bránu, ale nakoniec si vypýtal faul. Kríška, dostáva sa do strela aj nakoniec to bol strelecký pokus, ktorý vytesnil. Pekne sa zbavil Uhríka. Miškové ďalšie nahodenie. Ďalší strelecký pokus. Števuliak sa tam ocitol na hranici brankoviska. Obdržal, ak si pýta. Výmena s Hovorkom. Hovorkové nahodenie. Vynikajúci teč obdržálka. To nemal takisto jednoduché. Prišla chybička vo švrdu. Ondrušek veľmi dobre. Ten puk zachytil a prichádza trest. Zamčania strieľajú gól vo vlastnom oslabení. Bola tam hrubá chyba. A obrovská radosť, pretože Zámčania tak opäť vedú tesným jednogolovým rozdielom. A teraz si naozaj môžu Liptáci spytovať svedomie, pretože Valega sa zbavil Bula, ešte je tam Hatala. Zakončenie Petráša, kde je puk? Teraz čakáme, až v tejto chvíli sa píska. Už to tam Zámčania čistia, Valega